50% výkon, ale to ide ako mara. No toto je ešte to páro kombinovaná krasavica, horia pelety takto a teraz kebyže prídete a chcete mať romantiku, so ženou si sadnúť na gauč a vidieť plamene z dreva, tak len otvoríte dvere, vidíte, čo sa stane s tým ohňom, jak sa ukludní, zopne sa nám ventilátor, ktorý nám fúka spaliny do komína. Otvorím, doložím jedno, druhé poleno, zavrem a už to nechám na piecku. Ja nemusím robiť nič, len som doložil drevo, oheň z peliet, podpáli drevo a piecka, keď zistí, že už nám horí drevo, predstavte si, že vypne ten peletový systém sama od seba. Ona to fakt zistí. Lebo je čo? Lebo je čo? Lebo je inteligentná piecka.